Ahoj, v tomto videu ti ukážem najlepšie Dedoles zľavové kupony. Sme na stránke novezľavy.sk a dám aj link do popisu, aby si mohol použiť tieto zľavové kupony. Tak pozrime sa na to. 10% zľava na celý nákup. Kliknem na zobraziť a vidíme tento kuponový kód, či zľavový kód. A môžem si to aj hneď kopírovať a použiť na stránke. Pozrieme sa na druhý, 5 eur zľava na prvý nákup nad 40 eur. Môžem si to zobraziť a vidím zase tento kód a môžem ho zase kopírovať a použiť na stránke. Sú tu ešte dva kupony a tie nezobrazím, pretože chcem, aby si to vyskúšal sám. Takže dám link k tejto stránke do popisu, len klikni na link a klikni na zobraziť a potom môžeš použiť tieto kuponové alebo zľavové kupony pri tvojom nákupe, aby si mohol ušporiť 10% napríklad, alebo mal dopravu zadarmo. Tak to sú najlepšie Dedoles zľavové kupony v 2025.